ten jeden človek to videl z okna, áno, pretože Igora poznal, že auto Renaultka 21, buď šedá metalíza alebo biela, že zastavila, áno, a Igora oslovili. A ten šofér zroloval okienko a Igor prišiel tam, voláčo sa spolu rozprávali a potom Igor sadol dopredu. Na tí policajti, keď toto všetko sa začalo, hovorili, že vzadu musel volať kto sedieť a vedel mi dobre vedieť, že s ním by si len jeden človek neporadil, áno, že museli ho buď omámiť, alebo viete, tým paralýzérom, aby zostal bezvládny, lebo on by sa býval bránil. No a tak sa to malo odohrať, že ho tam teda držali v tej garáži omámeného, potom ho zobrali pod pazuchy, naložili do auta a viezli do lesa pri Čiernom Balogu. Hej? Tam, kde dnes kopali. Joj, Bože môj. No a tam sa to vlastne malo celé potom odohrať. Ja by som to chcela počuť od toho Čermáka. Osobne. Mohlo by to byť? Povedzte mi, ako môže niekto, človek, hyena, aby sa vedel prenajať na takúto vec, na človeka, ktorý mu nikdy v živote nič nespravil. Ja som ani toho Čermáka nikdy nevidela, že by, takto vám poviem, že koľko rádi Igora doviedli voľakí kamaráti, viete, on sa rád vozil, nevedel šoférovať. No. Ale on ho nepoznal. No, prišiel, zadzvonil a hovorí, to je pekné auto, že? To je pekné auto. On ho nepoznal. A videla som, že aj z Banskej Bystrice, alebo zo Žiliny, rozumiete ma? Toto je posledná fotografia, čo bolo vtedy v tom Nemecku. Vidíte? Toto je malinký, keď bolo. Toto tu. Toto je so svojou ženou aj s tým synčekom, čo majú spolu. Jasné. Toto je tiež. On bol dobrosrdec, viete, aké mal on dobrosrdec, on by sa býval rozkrajal. No. Toto je tiež Igor, no. Toto bol s kamarátmi, to bol 2 alebo 3 roky predtým, ako zmizol. Bol s kamarátmi. Musíte to vyťahovať, nemusíte si to vyťahovať. Nie, ukážem vám to. Boli na zájazde Taliansko, aj toto je. Áno. No vidíte, tuto bol, vidíte, s týmato kamarátmi. Oni to tam potom aj v onom boli v tom. Vidíte, aha, tuto. S akými kamarátmi? Však on ani nepil, ja som ho v živote nevidela napitého. Vidíte, aha, takúto postavu on mal, takú atletickú, ako plavci majú.